Doteraz robila zimnú údržbu v meste spoločnosť Tezas. S tou mesto vypovedalo zmluvu. Ponovom bude údržbu ciest počas zimy zabezpečovať mestská spoločnosť Správa majetku mesta Prievidza. Je to taká naša filozofia. Všetky tie práce, ktoré kedysi zabezpečovali technické zahranické služby, vraciame späť pod mesto. Dokázateľne sme preukázali, že vieme na niektorých veciach ušetriť a tieto služby ešte urobiť aj efektívnejšie, kvalitnejšie. Správa majetku mesta je na zimnú údržbu pripravená po technickej i materiálnej stránke. K dispozícii sú dve vozidlá na posyp a odhŕňanie ciest, z toho jedno nové a tri prenajaté traktory s radlicami. Chodníky budú cestári udržiavať schodné pomocou multikári, ktorá je vybavená zimnou nadstavbou a radlicou. Potom máme na chodníky ešte to malé autíčko City Ranger, ktoré cez leto zametá a cez zimu má zimnú nadstavbu aj s radlicou. To je na také chodníky, kde sa iná technika nedostane. V štvrtiach, kde sú úzke chodníky alebo sú nejaké prekážky. Na odhŕňanie snehu sú pripravené i univerzálne stroje, ktoré v lete kosili verejné priestranstvá. Na zimu sme zakúpili radlice a tieto mašinky budú odhŕňať chodníky v meste. Posypového materiálu je zatiaľ dostatok. Pod strechou je asi 50 tón posypovej soli a 200 tón kameniva. A vyše 20 tón máme kameniva, 2 štvorky na chodníky, teda menšie frakcie, aby pri posýpaní sme nepoškodili autáky a aby keď odíde sneh, aby nebol veľký neporiadok na chodníkoch. Základné postupy zimnej údržby mestských ciest a chodníkov sú stanovené v pláne, ktorý mesto schválilo. Z neho vychádza i rozpis služieb a rajonizácia. Naplánované sú i pohotovostné služby cestárov. V prvom rade musíme spraviť cesty, kadiaľ chodí mestská hromadná doprava, zásobovanie obchodov, zdravotníctvo, no a potom postupne do vnútorných ulíc, menej dôležitých pre dopravu. Teda hromadnú dopravu. Finančná suma určená na tohtoročnú zimnú údržbu ešte presne známa nie je. Rozpočet bude zastupiteľstvo schvaľovať až v decembri. Bude to tak ako v lani, tam nenastali nejaké zásadné zmeny. Čerpanie prostriedkov bude závisieť od klimatických podmienok. V tejto časti výdavkov však mesto so škrtaním nepočíta.